prehrala celý svet. Skapela sa volala najprv Modifik, potom Exotik. Vymenilo sa tam viacero hráčov. A v tej dobe nám Supraphon dovolil nahrať tri malé platne. To bola veľká vec na tú dobu. Normálne bakelitové malé platne, na ktorých boli dve skladby a na jednej strane bola A skladba, B skladba. No my sme si nahrali tri a z týchto 60 pesničiek som vybral na dnes dve. Takže skupina Modifik, Ex-Modifik, Slomárna a ich vlastne skladby, takže ideme na to v novej úprave od Dušana Turiniča. A teraz idem na druhú a tá má názov Z pekla hraj.
No. Ďakujem.